zakývaj. Čau, čau Ivanka. Ideme natočiť recept. Pošleme potom na YouTube, dáme hore, dobre? No poď do kuchyne. Oj, bordel hračkársky, obyčajný. No, takže cibulka so solou. Paradajka nakrájaná. Haláslie kocka, ale nemusí byť. Taká paprika červená, štiplavá, mrazená. A toto sú rybičky. Rybičky, kamaróny, kadejaké mix mariscos. A to je cesnaku, korenie, sol a trošku octu. A tak je to naložené a za chvíľu sa to naloží do hrnca. Teraz sa robí cibulka najprv. Tak už sme tam dali červené a štiplavé sračky. Pivo som skoro zabudol, a to je dôležité. Že? Dobré pivo? Mňamušky. Áno, Nana pomáha variť. Nana, aj mama. Sú tam rybičky a mariscos a všetky ostatné veci. Aj paradajky. Ešte trošku vody a už to bude. No. Tak len povaríme a potom sa zahustí s múkou. A potom uvidíme, aké to bude. No, voy a necesitar más color. Chceš ísť hore? Chceš umývať riady? Ideš umývať riady? No som zvedavý. Trošku sa to povarí. Potom sa tam dá múka s vodou. Taká finomlistová, elegantná. A potom to bude mňamušky.